Deň detí sa 1. júnom neskončil. Dôkazom toho je aj akcia pre detičky, ktorá sa konala včera na bratislavských Kramároch. Bola venovaná hlavne malým pacientom, ktorí sa liečia v nemocnici. Na ich rozjasnených tváričkách bolo hneď vidieť, ako veľmi ich program potešil. V nemocnici nebýva len smutno, ale aj veselo. V detskej fakultnej nemocnici s poliklinikou v Bratislave je totiž už pevným pravidlom to, že každoročne pre všetky deti, ktoré sú tam hospitalizované, usporadúvajú Deň detí. A to všetko v duchu hesla Radosť a pozitívna energia pomáhajú liečiť. So svojou prvou dcérou som strávila niekoľko týždňov až mesiacov. Takže viem, aké to je byť trebárs aj na Vianoce v nemocnici. Viem pochopiť tie mamičky a rodičov, ktorí sú tu s deťmi, aj tie detičky, ktoré by radšej určite boli v tomto krásnom slnečnom počasí niekde na ihrisku. Adriana Deň detí moderovala. Martin Valihora sa zase postaral o to, aby bolo pódium obsadené talentovanými umelcami. Pomáhať deťom je pre neho niečo samozrejmé. Deti sú naša budúcnosť a myslím si, že hlavne deti, ktoré potrebujú pomoc, sú nevinné stvorenia krehké, ktorým my musíme pomáhať, aby sme ich vedeli vyformovať. Čiže ja si myslím, tým, že som otec, je to pre mňa automatická vec. Detské tváričky žiarili, veď toto pekné popoludne im pomohlo aspoň na chvíľu zabudnúť na chorobu a pochvaľovali si aj ich rodičia. Ona to ešte moc nevníma, ale už len to, že sme vonku a je tu kopec iných detí, takže sa z toho teší. Myslíte si, že to môže istým spôsobom aj zlepšiť zdravie? Určite, ja si myslím, že zdravie v prvom rade ide od psychiky. Obdarované ale neboli iba deti, ale aj celá nemocnica. Výtvarníčka Gordana Turuk im totiž venovala krásnu plastiku, ktorá zdobí vstup do polikliniky. Našim pacientom dúfam dodá to, čo potrebujú, čiže okrem kvalitnej liečby aj tú pozitívnu energiu, ktorú potrebujú okrem liečby mať, aby sa vyliečili ešte rýchlejšie. Medzi malých pacientov zavítali aj bratislavskí škôlkari, ale aj deti, ktoré im rady zatancovali a zaspievali. A ešte im poslali tento odkaz. Rýchlo sa vyzdravte! Ivana Šišková, televízia Joj.